Čaute všetci, sme kapela Gaz. Ja som Juro. Sa v tom vyžívaš, čo? Takže čaute všetci, sme kapela Gaz. Práve sedíme v štúdiu nášho kamaráta Vlada Leškovského a chystáme pre vás zo pár nahrávok, takže poďte sa s nami pozrieť na to, ako to celé vzniká. Mne sa páči v tom verze, ten pokoj. A pokoj. A žiadne rušivé kopoty. Ale však nie, ono, že iba toto stalo, ale sem tam niečo. Možno, že skôr v tých medzihrách by som povedal, že jak sa ide zase z medzihry von, že tam niečo prcnúť. Počúvajte communication, lebo nebudeme počuť Ďura. Tak neviem, že či by nám nemalo oné ukazovať, že keď ide zmena. Ja to poznám dokonale. O to sa nejedná, ale chápe, že mne kliká jedno a druhé a nejde to spolu a teraz do čoho mám hrať? Vieš, aké to bude rozjebané? Who made up all those lies you better keep them? What I'm doing here, dragging me down, whoa. Dobre, a ešte kúsok hlasnejšie to asi môžeš dať. Aby som povedal, že aj rýchlejšie, nie? Nie, kde sa pomalá? See me standing in front.
tebe? Viem, no. Ja presne viem, čo som v sebe vypol. To by tam mohlo byť na začiatku pesničky, ak si odkúpim z kávy.